aj dady a povieš im, ako ti je pri detkovi a babi, áno? Ale musíš papať ešte. Áno, papá, detko. On sám vie už skoro papať. To je krásny chlapec. Ešte? Aj knedlík, ha? Aj knedlík budeš papať ešte? Máš rád knedlík, áno. Odhryskaj si knedlík. Wow, Tak. dobrúčky. Wow. Veľmi dobre je to. A teraz aj polievočku. Ešte polievočku? Sám pekne. Babi dá, Babi. babi dá. Raz. Počkaj, veď sa nepchaj s knedlíkom. Už babi, už si neprosíš polievočku? Už Ešte? no more polievočku? Babi spapa polievočku? Ej, Denko. Ejš bude polievočku? Ejš. Ham polievočku? Iš? No. Ešte. Máš plnú pusu. Jaj. Iš papa? Kto si ty? Kto si ty? Iš. Iš. A kto som ja? Baba. A kto je tam? Baba. Babi, áno. A tam je kto? Baba. Dedo. Moja plná. Dedi. Dedo je tam, áno. Tam je Pickles, áno. Išla Pickles preč. Išla búvať Pickles. Pekne spapaj teraz, máš plnú pusinku.